oblasti liekovej politiky, ktorý výrazným spôsobom mení jednak stanovovanie cien, jednak stanovovanie úhrad, ale aj stanovovanie doplatkov, či už liekov, zdravotníckych pomôcok alebo dietetických potravín, a takisto zahŕňa jednu veľkú a veľmi dôležitú oblasť, a to je tzv. Kategorizovanie špeciálneho zdravotníckeho materiálu, ktorý doposiaľ nebol nejakým spôsobom regulovaný zo strany ministerstva. Regulovali si ho zdravotné poisťovne individuálne. V prvom rade by som si dovolila odprezentovať základné princípy novely zákona o rozsahu, a našou snahou bolo zvýšiť transparentnosť všetkých rozhodovacích procesov, či už kategorizačných komisí alebo kategorizačných rád, alebo akýchkoľvek iných poradných orgánov, a zaviesť jednoznačné a jasné pravidlá pri určovaní cien, úhrad, takisto aj doplatkov, či už liekov, zdravotníckych pomôcok alebo dietetických potravín. Druhou veľkou oblasťou v tomto zákone je už spomínané nastavenie cien alebo maximálnych cien od výrobcov na druhú najnižšiu v Európskej únii. Odhadovanými úsporami v súvislosti so zavedením všetkých týchto opatrení v zákone 577 je cirka 100 miliónov eur ročne odhadovaná úspora. Samotná kategorizácia, ako už bolo spomínané, bude ponovom prebiehať 12 krát ročne, teraz to bolo 4 krát ročne. Chceme tým jednoznačne umožniť rýchlejší vstup liekov na slovenský trh, ale zároveň, čo je veľmi dôležité, keďže doteraz kategorizácia bola len 4 krát ročne, ponovom, keďže bude 12 krát ročne, okrem vstupu nových liekov, umožňujeme výrobcom znižovať aj 12 krát ročne ceny liekov a tým pádom aj znižovať doplatky 12 krát ročne. Doteraz sa tieto doplatky korigovali len 4 krát ročne. Veľmi dôležitým faktom je, že tento zákon zosúľaďuje slovenskú legislatívu s legislatívou Európskej únie a konkrétne smernicou Európskej únie o transparentnosti 89/105. Samotná kategorizácia bude prebiehať výlučne a výhradne elektronicky. Jednak to bude zo strany výrobcov, alebo teda žiadateľov a zdravotných poisťovní, kedy oni svoje návrhy budú ministerstvu posielať elektronicky. A elektronická komunikácia bude prebiehať aj zo strany ministerstva voči týmto tzv. Účastníkom konania. Všetky podania vrátane príloh, ktoré bude dostávať ministerstvo zdravotníctva od výrobcov, bude priebežne zverejňovať na svojej stránke ministerstvo zdravotníctva. A takisto všetká komunikácia, ktorá pôjde smerom od ministerstva zdravotníctva k výrobcom vo forme rozhodnutí, bude zverejňovaná na webovej stránke ministerstva zdravotníctva vždy 15. deň kalendárneho mesiaca. V praxi to v podstate bude znamenať, že na webovej stránke ministerstva zdravotníctva bude dostupný akýsi elektronický spis ku každému jednému lieku, zdravotníckej pomôcke alebo dietetickým potravinám, kde sa bude dať vyhľadať kompletná dokumentácia. Veľmi dôležitou vecou, ktorú tento zákon takisto rieši, je akési dorovnanie alebo akési obchádzanie tých kategorizačných strát, s ktorými mali lekárnici v praxi problém. Pri každom jednom preceňovaní na strane lekárne dochádzalo k určitým finančným stratám. Tento zákon tieto finančné straty rieši v prospech systému, a to tak, že maximálne a úradné určené ceny budú platiť vždy o mesiac skôr ako samotná kategorizácia. Bude to znamenať, že lekárnik bude môcť už mesiac pred samotnou kategorizáciou nakupovať za nové a teda nižšie ceny a pripraviť si teda ten svoj sklad o mesiac skôr pred účinnosťou samotnej kategorizácie. Dôležitou oblasťou takisto, ktorú tento zákon zahŕňa, je transparentnosť. Na internetovej stránke ministerstva zdravotníctva nájdete ponovom všetky mená, životopisy, profesijné životopisy všetkých členov poradných orgánov. Takisto to budú všetky vyhlásenia o tzv. Konflikte záujmov, ktorý sa v zákone nazýva vylúčenie člena, lebo je to v zmysle správneho poriadku. Ďalej na webovej stránke nájdete zoznam všetkých rozhodnutí, ktoré budú v tzv. Rozpore s odporúčaniami všetkých poradných orgánov. A takisto tam bude aj definícia konfliktu záujmu. Veľmi zjednodušene tá definícia konfliktu záujmu je vylúčenie člena poradného orgánu jednak z prípravy, ale samozrejme aj z prijatia akéhokoľvek odborného odporúčania, ak budú pochybnosti o jeho nezaujatosti k veci, o ktorej sa bude rozhodovať.
člen poradného orgánu je takúto povinnosť, ktorá nasvedčuje jeho vylúčeniu, písomne oznámiť ministrovi hneď, ako sa o nich dozvie. A zároveň ministerstvo zdravotníctva bude všetky takéto vylúčenia členov uverejňovať na svojej internetovej stránke. Súčasne, okrem tohto, je možné zo strany účastníkov konania podať písomne a oznámiť písomne ministrovi skutočnosti, o ktorých sa dozvie a ktoré by mohli nasvedčovať tomu, že člen poradného orgánu bude vylúčený z príjmania a rozhodovania. O tom samozrejme, či člen je alebo nie je vylúčený z poradných orgánov, rozhoduje minister po preskúmaní všetkých dôkazov, ktoré prídu na ministerstvo zdravotníctva. Veľkou novinkou, ako už bolo spomínané, je oblasť špeciálneho zdravotníckeho materiálu. Ako som už uviedla, tento špeciálny zdravotnícky materiál dosiaľ nebol kategorizovaný a nebol regulovaný. Cieľom tejto tzv. Kategorizácie špeciálneho zdravotníckeho materiálu je jednak zavedenie poriadku do cenotvorby a samozrejme aj zjednotenie nákupných cien, pretože momentálne to funguje tak, že každá zdravotná poisťovňa hradí individuálne na základe svojich individuálnych cenníkov špeciálny zdravotnícky materiál a samozrejme zníženie nákladov na špeciálny zdravotnícky materiál vo forme výdavkov. Tiež sa snažíme vlastne týmto procesom eliminovať priestor na akékoľvek subjektívne určovanie cien na špeciálny zdravotnícky materiál. Ďalšie nové prvky alebo dve novinky, ktoré v zákone 577 sú detailne rozpísané, je dočasná a podmienená kategorizácia. Dočasná kategorizácia bude znamenať, že každý jeden nový, môžeme to nazvať originálny liek, dostane dočasnú kategorizáciu na 24 mesiacov. Na týchto 24 mesiacov bude mať vlastne garantovanú úhradu. Po týchto 24 mesiacoch kategorizačná komisia odborne posúdi a ministerstvo príjme rozhodnutie, či takýto liek bude naďalej hradený z verejného zdravotného poistenia, prípadne či sa jeho úhrada nejakým spôsobom zmení, alebo na základe dôkazov, ktoré ministerstvo dostane, bude tento liek zo zoznamu vyradený. A druhou novinkou je tzv. Podmienená kategorizácia. Tá sa bude vzťahovať na určitú skupinu nákladovo efektívnych alebo neefektívnych liekov. A takisto táto podmienená kategorizácia bude týmto liekom udelená na 24 mesiacov, kde v rozhodnutí výrobca dostane presný finančný objem, ktorý budú zdravotné poisťovne hradiť. V prípade, že dojde v praxi k prekročeniu tohoto finančného objemu, tak všetky úhrady nad rámec tohto objemu bude refundovať výrobca. Ako už bolo spomínané, tento zákon dáva poisťovňam oveľa väčšiu zodpovednosť za výdavky liekov. Ministerstvo zdravotníctva pripravilo mnoho kľúčových nástrojov na to, aby výdavky na lieky, zdravotnícke pomôcky alebo aj dietetické potraviny boli udržateľné a zdravotné poisťovne sa tak stanú priamymi účastníkmi konania v procese kategorizácie. To, že sa stanú vlastne tými účastníkmi konania, bude v praxi znamenať, že zdravotné poisťovne budú môcť aktívne pôsobiť jednak na ceny a na úhrady liekov a zdravotníckeho materiálu alebo zdravotníckych pomôcok a dietetických potravín. No a samozrejme, toto opatrenie dáva zdravotným poisťovňam aj väčšie možnosti, ale s tým súvisiacu aj o mnoho väčšiu zodpovednosť voči svojich poistencov vo forme výdavkov. Ďalšiu dôležitú oblasť, ktorú tento zákon pokrýva, je verejný záujem. V jednom z paragrafov je detailne rozpísané, čo sa považuje za verejný záujem v zmysle zrýchleného procesu kategorizácie. Jednoznačne definuje len 3 oblasti tento zákon, kde ministerstvo môže rozhodnúť mimo štandardných procesov a termínov. A je to len v prípade, ak ide o epidémiu alebo pandémiu, ktoré vyhlasuje Úrad verejného zdravotníctva, ďalej o rôzne prírodné a ekologické katastrofy. A takisto to môže byť prípad, ak úspora verejného zdravotného poistenia zo strany verejného zdravotného poistenia na ten, ktorý či už liek, pomôcku alebo dietetickú potravinu bude minimálne v hodnote 1 milión eur ročne. Druhým bodom, ktorý je definovaný ako verejný záujem, je, ak ide o opatrenia, ktoré sú nariadené vládou Slovenskej republiky.
Všetky tieto opatrenia nemôžu byť sprocesované za menej ako 3 dní. Poslednú oblasť, tiež veľmi dôležitú v prospech pacientov, ktorú tento zákon pokrýva, je nedostupnosť liekov. V praxi sa veľakrát stalo, že niektoré lieky, ktoré síce boli v kategorizačnom zozname, neboli dostupné pre našich pacientov a preto máme záujem, aby sa takéto situácie neopakovali. V tomto zákone sa zavádza teda sankcia pre výrobcov liekov, podotýkam pre výrobcov liekov, v žiadnom prípade to nejde o lekárne ani o distribútorov, pretože výrobca je v podstate zodpovedný za to, či ten daný liek na trhu dostupný je alebo nie je. Takže v prípade, že ide o liek, ktorý má nulový doplatok, sankcia zo strany ministerstva v prípade, že zistí, že nie je dostupný, bude vo výške 10 až 30 000 eur. V prípade, že ide o iný ako najlacnejší liek, respektíve liek s nulovým doplatkom, tak tá sankcia bude